Old Devs. Svetlo. Od AA. Ja mám bielých. A ja čarný. Dobre. A hráme damu či šach? Pani. Pani? Ja mám bielých. A ty? Ja mám čarných. Idem perší, hej? Dobre. Čekaj. Neznáš to? Hej, čekaj, ja ti doraz jemnem pohľad s rozválkou, nebojš sa. Co je? Navarím polievku. A teraz, keď sme hrať šach? Či pani? To nič, nepáť. Navarím polievku, dám varista, keď s kým zažijeme. Sačko, hej, od Vitanu. Varí za vás. Dobre, no. Najšie varí. No dobre. Tak ja spráto toto, hej, da dám do polievky, hej. No, tu máš. Co robíš? Však do polievky, nie? Ale nie, toto daj tu. Kde? Dobre. No, šimiľuj. Takže. Tak tu. Mám teraz. No. Ty. Daj do polievky. No co mi ty kázal? A ty To nie? dobre. Dobre. Budeme- Mám, takého fajného, no. Hej? Rozmachaj ho. No. No, sem šová. A ja už mám čarných. Haha, ja znal, co robí. No, dobre, môj... dobre. Čekaj. Čekaj, co nepasuje tu mi. Ja ty špatný. Nevymení sme sebe ich? Nie. Nie? Čekaj. Ja si dám mojich bielých a... No ja si dám mojich čarných. No a teraz to, teraz. Teraz bude dobre. Čúchať. No, tak idem perší, hej? Ja idu druhý. No, co? No, popáľe, to žarovka pukla. No nič. Zadáme švičku. Co? Môžeme začať. Čakaj. Dáme bližší ku švičke celý stôl. Tu, daj rovno, hej. Dobre? Dobre. Ja, ešte fajne patrí na toto, nie? No. Tá teraz, dobre. Teraz si... Znáš jak? Znám, to Fázu na fázu, 0 na 0. Dobre. Plusko na minusko, hej? Co si s rukou? Myšu gazu. Máš jak slon. No, jak mi kopla elektrika. Jak ukáž? Jo, tak. Dobre. No, Čekaj, teraz mi poď. namáčaš rendu, Teraz hej? poď. S mokrou rendou radšej skús. Horúca Dobre, žarovka. dobre. Au, prestaň, tá renduši mi dal na oči, tá nič mi nevyzel, ty. Pucko, a teraz vyjebem s ním. Pomoni mi. Vyjebem s ním, Pomoni kým mi, má vedro na prosím. hlave. Čarno. A ty co? Nič, Ty si normálny? Ja patrel mi na toto. Patril No nič, čakaj, ja musím ísť po novú žiarovku. Dám si novú žiarovku, hej, na Dobre, lepku. dobre. No a poď. No a poď tak. No a skáč. Dobre. Skáč. Oj. Dobre? Dobre. No a krúčie, To je tedy najlepší. Tedy najlepšie. Bo ja znám, že ty máš takého šrubovacou. Zem išiel. Co? No páli, Nie, že vyšrubuješ celý dom. Neboj si, ne. Ale Merku by švička nezašla. Nezašla. No, tá páli. No, zase. Ja zapálil teraz sebe ruky. Tak sa s tým. Co robíš? Ty si normálny? No to Všetky co švablíky to za vyťubeš. švablíky? Všetky švablíky, joj. Ani horec nechcú. Ale ukáž to. To dva Už len 2 švablíky si ochabil. Ideš do čisto nenormálne. No to ty si jednou zapálil a ja neonul ani zo 6 minút. Dobre. Nič. Ja ísť teraz ty hore. No, Dobre. skúšaj. Otárni ju. Máš ju? Mám ju. Máš? Mám. Joj, tá ísť dolov zo mne. Jakú? No. Na. Šla švička. Šla. Poď to robiť. Poďme. Teraz takové. Teraz poď, však cmá. Ja neznám. Ja radšej za švicím. No, to už to riadne pokašľal. No, co?
Ja to mám radšej po smeru. Poj tam na rytmi. Ja to radšej po Švetleru. No, Tá poj. no dále, akú parádnu švičku máme. Poj tu. No co je? Poj tu. Co Poj. je? Co chceš? Také skoro svetla to ľubíš. Čekaj. Páľa, Čo to? akú mám 100 žiarovku. Stovka, žiarovka, jo. No, Čakaj, nebuchne? zviníme. A nebuchne? Co? Co čom tu tam nevíde? Tá dáva je. Tak nepasuje mi tam cožka toto. Na co? Co? Idú ja radšej hore, ja vyskúšam. Daj ísť hore. Tá, či daj dolu. Či co? Poď so mnou. Tupať. Tam hore to tu zober. No A tak, daj čakaj. juhu. To namerom sa. No A co ty dobre, ideš no. merac? Čakaj, zrobím mosík, Čakaj, aby mi čakaj. na ňo lepší stúpil, ne? Aby si mi nemusel na chríbe stávať. Čakaj. Dáme to tu malú. No, dobre. No. Cebal šiši, ale to Hej, toto nič, toto. No, nazvíním, hej? Nazvíneš me? No Ty dáme nazvíni toto mne, a toto ja bude dám teraz. pasovať. A? To Co sa teraz? nepasuje. To je nic, no, patrón. Bar z mála. Znáš co? Ísť tam do kuchni? A rozbis? Rozbe. Žiarovku? Nie žiarovku. Co? Prineš káble, klepač, jak by skál. Aha, mám. Mám. Tiše. A teraz urobíme novú objímku. No proste s drutom a Hej, s zapojíš. drutoma zakrúcime, aby bolo bivnejšie. Hej. A zapojíš druty do elektriky. Nebude, všetko bude dobré. Sorry, prepáč. No tak, s duhom si. Ty mi neškrtí. No. Ja škrtiť. No, Na, Daj. matok, marchev, petruška, cibuľa, kolbasu daj ešte. no a zaklep toto. No, poriadne. Dobre, Dobre. No, za Švic. to ty za Švic. Žádný. Nie, za... Ahoj. Ahoj, že ideš? Aj do Aj, pekla. a je to. Švici? Jua, To je bro. No, toto mi sa nedumá. No, Kuň? šach, mat. Šach. Matka. Dobre mi doma ide. Dobre, dobre. Kuň. Hlavne, že máme Tvojho svetlo. Kuň si vyzýk ako bil. To je ničom. Máme na scéně Vladimír Goldman, Gary Oldman, Vladimír Jiránek, Dmytr Beneš, Ksenie Vavrečková, Helena Lebdušková, Věra Henzelová, Petr Skoumal, Jiří Šafár, Kubajche, režia Ľubomír Beneš. Vyrobil krátky film Praha v štúdiu Jiřího Trnti pre Československú televíziu Bratislava 1979, filmové laboratóře. Baran,